Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsi a vítam vás pri našom treťom Kapsil Zlepšujeme sa. Tentokrát sa budeme zaoberať jednou dôležitou vecou a to je tá, že som pre vás, mojich verných fanúšikov, vytvoril server na, myslím teraz tam je 10 slotov, ale ak bude nejaký väčší záujem, tak možnosť je zväčšiť ho samozrejme. Pre začiatok, čo by ste mali spraviť, ak sa na ten server chcete dostať, je, že mali by ste mi napísať na môj e-mail, ktorý je na mojom kanáli alebo pod každým mojim novým videom. Mali by ste mi napísať, že vaše kontaktné údaje, napríklad nick v hre, potom máš YouTube kanál, potom mi napíšte, čo tam ešte budem potrebovať, potom mi napíšte váš vek, a či napríklad nenatáčate náhodou tiež videá a podobné veci. Ak áno, ak natáčate videá, tak budete zobratí prednostne, pretože snažím sa spraviť niečo, ako je napríklad taký Minuj alebo podobné veci, alebo Mindcrack, alebo Let's Playery EU. Samozrejme, toto bude presná kopírka Mindcracku. Samozrejme, bude tam pár výnimiek, ale všetci budeme mať rovnaké možnosti, žiadne rezidencia a podobné veci, také tam vôbec nebude. Bude to čisto teoreticky klasický Minecraft na hard. Samozrejme, toto je dlhodobejší projekt, mám ten server predplatený, tuším na pol roka, alebo rok, teraz neviem. Ja sa len rýchlo pozriem, mám ho predplatený na 12 mesiacov, čo je presne rok a 2 mesiace mám zadarmo. Takže mám ho predplatený na rok a 2 mesiace, čo je samozrejme skvelé a umožňuje mi to veci, ako som to teraz nerobil. Takže ak sa na ten server chcete dostať a mali by ste som aspoň záujem, tak toto je taký rýchly návod, ako sa tam dostať. Takže prvé, čo musíte spraviť, je otvoriť si váš e-mail, vytvoriť novú správu, do komu napíšte kapsiplace@gmail.com a potom napíšte predmet, napíšte napríklad chcem ísť na server a do správy napíšte napríklad moje meno v hre je to a to. Mám toľko a toľko rokov, som alebo nie som let's player, ak áno, pošlite mi váš YouTube kanál a myslím si, že to je už naozaj všetko a keď tak napíšte mi tam ešte aj váš Skype a keď tak to už si myslím, že naozaj všetko, ja vás keď tak opäť spätne kontaktujem a teraz zoberiem najprv 5 ľudí a hlavne by som chcel tých, čo sú hlavne let's playery, pretože by som chcel podporiť tú komunitu, hlavne tých, čo nemajú moc odberateľov. Samozrejme, toto je dlhodobejší projekt, ako som sa už zmenil, takže nebojte sa, ten server nezruším po 3 dňoch. Takže ja sa pre tento diel Kapsul Zlepšujeme sa lúčim, bol to skôr taký informačný diel a myslím si, že aspoň pevne v to verím, že pár ľudí sa mi prihlási, pre začiatok 5 ľudí príjmem, keď tak vy mi to napíšte a ja vám behom hodinky, možno po hodinky napíšem spätnú odozvu, príjmol, nepríjmul. Toto je pre tento diel naozaj odo mňa už všetko, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho dieli Kapsul Zlepšujeme sa, takže čaute.